V južnej časti Vojvodiny, asi 50 kilometrov od Belehradu, v kraji vzdušnom a nekonečne rovinatom, leží dedina Kovačica. Až tu, takisto ako aj v mnohých iných juhoslovanských dedinách, koncom 18. a začiatkom 19. storočia zapustili korene prví slovenskí osadníci z Novohradu, Hontu, ale aj z Turca. Doniesli si so sebou len holé pracovité ruky a bezmedznú vôľu žiť. Žiť nie len prácou, ale aj duchovným životom. Otcovia a matere až úzkostlivo prenášali svoje zvyky, odievanie a rodnú reč z pokolenia na pokolenie. Vzniklo tak silné samostatné etnikum, schopné vlastného vývoja nielen prácou, ale aj umením. Až dodnes hovoria mäkkou až archaicky znejúcou slovenčinou, akú doma počujeme len málo kde. Základom ich bytia je veľmi úrodná čierna zem, dávajúca všetkého viac ako doma na Slovensku, odmena za opustený domov. Rodí sa kukurica, cukrová repa, slnečnica, pšenica. Ďakovať Pánu Bohu ešte dosiaľ dosť dobre. Skade pochodíme, to ja nemôžem vám povedať, takže až tu sme sa naselili, však tu do Kovačic, však tu ešte starí dedovia, však tu prišli a tu úrodná zem. Máme však 2 hektáre zemi, plodná zem, dobrá zem, rodná. V úrodnej čiernej zemi sa pred polstoročím zablisli zlaté čriepky, aby v ďalších rokoch vytvorili šperk, ktorý Kovačicu preslávil po celom svete. Volám sa Ján Garaj z Kovačice a predkovia pochodia z oblasti tam okolo Martina, Zábelova. No bol som ja tam 2-krát, ale väčšie som sa nedozvedel o tom Poľáka, familia, že by ostala aj také niečo. Ja som bol niekoľkokrát na Slovensku, mal som tam výstavy. Ešte, myslím, že v 64. roku bolo trionále v Bratislave, tak tam som aj ja vystavoval, aj niekoľko raz. Tak viacerí maliari do Vena, čo sme vystavovali. Nemčekovci nemaľujú, ale hrajú. Hrajú na vlastnými rukami vyrobených husličkách. Toto je Juraj, zakladateľ tradície, ale aj autor tejto krásnej pesničky. Jeho vnuk, ktorý sa do týchto tajov zaúča, synovec Ján, pôsobiaci v súčasnosti ako majster husliar na Slovensku, jeho brat Pavel, Emil, syn Jurajov a ďalší nádejní potomkovia, nositelia rodinnej tradície. Obec Kovačica v štátoprávnom usporiadaní Vojvodiny má postavenie okresného mesta. V súčasnosti v nej žije takmer 8 000 obyvateľov. Z toho 90% tvoria Slováci. Zvyšok sú Srbi, Rumúni, Maďari a ďalšie národnosti. Slovenské deti sa učia vo svojich školách. Úradným jazykom je srbština.
Dvakrát do týždňa sa z okolitých obcí schádzajú trhovníci. Úrodná pôda dáva možnosť výmeny. Jazykové bariéry tu neexistujú. Nechcete poštúvať? Kovačica má vlastnú galériu, v ktorej je sústredené množstvo pokusov, ale aj dokonalých umeleckých diel od autorov nielen z Kovačice, ale aj z celého okolia. V budove sa nachádzajú aj miestnosti pre slovenskú ľudovú výšivku. Niektorí súčasní maliari tu majú vlastné galérie, v ktorých predstavujú svoju tvorbu. Nech nám, tvorcom tohoto filmu, odpustí pani Zuzana Chalupová, ktorá napriek svojmu vysokému veku do dnešných dní stále maluje, ale aj pán Sokol, Paluška, Pilch, Husárik, Husáriková a ďalší, že sme ich v našom filme nespomenuli. Kovačica je súčasnosťou, ale aj minulosťou, najmä z nášho hľadiska, bezhranične veľká.